Mobilné aplikácie. V dnešnej dobe, keďže takmer 9 z 10 ľudí vlastní smart zariadenie alebo telefón, ak milujete poker a patríte do tejto 90% kategórie, toto video je určené práve vám. Ahojte všetci, tu je váš komentátor APK Poker, aby som hovoril o mobilných aplikáciách a skúsenostiach s 3 lídrami v odvetví. Pozrime sa na použiteľnosť, plynulosť, funkcie a celkovú grindovateľnosť. Tu sú moje prvé dojmy z tých troch, ktorým sa dnes budeme venovať. Začnime s CoinPokerom. Je čistý, s moderným vzhľadom a pôsobí ako skutočná tech aplikácia. Bol navrhnutý pre mobilné zariadenia a nie je to len zmenšený desktopový klient. Je plynulý, citlivý a má minimum neporiadku. Ďalší je Gigi. Vizuálne je veľmi prepracovaný, ponúka obrovské množstvo funkcií, no môže pôsobiť preplnený a trochu chaoticky. Má mierne náročnejšiu krivku učenia. Potom Club VPT. Je jednoduchý a veľmi ľahko sa používa, no pôsobí o niečo základnejšie a nemá taký prémiový luxusný pocit. Poďme sa pozrieť na dostupnosť. CoinPoker je plne kompatibilný s iOS aj Androidom. Funguje priamo vo vašom mobilnom prehliadači, takže si nemusíte sťahovať žiadnu aplikáciu, čo je obrovská výhoda pre používateľov iPhoneov. Môžete doslova len otvoriť Safari alebo Chrome a začať hrať. Nevyžaduje sa žiadne KYC, žiadne nahrávanie dokumentov, žiadne čakanie na schválenie. Stačí si vytvoriť účet a hrať. Gadget vyžaduje si stiahnutie. Prístup k iOS môže byť obmedzenejší v závislosti od regiónu, čo je dôležité poznamenať, a pre väčšinu funkcií si vyžaduje úplné overenie. Klub VPT. Je potrebné stiahnuť si aj aplikáciu a prejsť štandardným registračným procesom. Prejdime k plynulosti hrania. CoinPoker. Mimoriadne plynulá hra s veľmi rýchlym načítaním. Prechody medzi tabuľkami pôsobia takmer okamžite a moja obľúbená vec, práca s viacerými kartami funguje prekvapivo dobre na mobile. GG. Celkovo je to tiež plynulé, ale viac cítiť záťaž na strane aplikácie. Prepínanie medzi stolmi sa môže zdať o niečo pomalšie. A napokon Club VPT, ktorý síce funguje v poriadku, ale celkovo pôsobí optimalizovanie. Nie je úplne najlepšie. Prispôsobenie stola a mobilný dizajn. CoinPoker je opäť veľmi dobre ovládateľný pre mobilné zariadenia. Má jednoduchý posuvník stávok, stoly sa plynule prispôsobujú, čisté rozloženie a ľahko sa sústredíte na akciu a je jasne navrhnutý pre mobilných hráčov. GG. Množstvo dodatočných funkcií, emotikony, animácie, snapcam a je to naozaj zábavné, ale môže to pôsobiť veľmi rušivo pre ľudí, ktorí sa viac sústredia na poker. A napokon, Club VPT. Základná funkčnosť a jednoducho to splní účel. Žiadne sťažnosti. Poďme sa pozrieť na zaujímavé alebo jedinečné funkcie a začneme s CoinPokerom. Ako som spomínal, je to založené na prehliadači a nepotrebuje to sťahovanie. Povedal by som, že to je jedna z najlepších funkcií na ňom. Nevyžaduje sa KYC, čo znamená, že môžete začať hrať okamžite a má zabudovaný kryptoekosystém. Vklady a výbery sú rýchle, žiadne bankové trnice, extrémne plynulé a stabilné a nezasekáva sa ani nemrzne. To, že sa dá hrať na iPhone bez sťahovania a bez KYC, je úprimne obrovská výhoda podľa môjho názoru. Poďme sa venovať multitabling skúsenostiam. CoinPoker opäť vyniká. Jedna z najlepších multifunkčných skúseností, aké som mal s mobilnou aplikáciou, čo sa týka pokru, bola práve tá s multitablingom. Prepínanie medzi stolmi je jednoduché, plynulé a rýchle. GG's. Je to možné, ale rýchlo sa to môže zdať preplnené v závislosti od počtu stolov, ktoré hráte. A potom, čo sa týka Club VPT, tam je to s funkcionalitou viacerých stolov naozaj veľmi obmedzené, spoľahlivosť a stabilita. CoinPoker. Je to veľmi stabilné, žiadne pády, keď som tam hral, a beží plynule priamo v prehliadači aplikácie. GG. Je to veľmi stabilné, priemyselný štandard, to je bez pochyby. A potom Club VPT je tiež stabilný, avšak s pomerne základnou funkcionalitou. A tu máme celkového víťaza v mobilnej kategórii. Pre CoinPoker je to najlepšia rovnováha dostupnosti, berúc do úvahy, že nemá KYC, s plynulou hrateľnosťou, moderným dizajnom, funkciami zameranými na mobil a kryptointegráciou. GG je opäť víťazom pre ľudí, ktorí hľadajú zábavnú hrateľnosť a viac funkcií. Skvelé pre hráčov, ktorí milujú doplnky. A potom Club VPT, jednoduchý a ľahký a určite najlepší pre rekreačných alebo príležitostných hráčov. Takže ak hráte na mobile CoinPoker, momentálne naozaj vyniká, najmä tým, že netreba nič sťahovať, žiadne KYC a netreba vlastne robiť nič iné, len otvoriť prehliadač, prejsť na stránku a hrať.
Je to veľmi plynulý mobilný zážitok. Je zjavné, že investovali veľa času do tejto mobilnej platformy. Takže mi dajte vedieť, aké aplikácie používate a ktoré preferujete. A ako vždy, nezabudnite dať like, odber a komentár. A už sa teším, že vám prinesiem ďalšie video. Ďakujem vám všetkým.